Tak nachádzame sa vo vnútri Versailles. V záhradkách. Krásne. Červená kalkúlka pred nami fotí turistov. Každopádne zaujímavé. Nádhera. Proste takúto záhradu s takýmito špicami to budem chcieť teda. Úplne, že krásne, krásne. No nemôžem si iné. A červená karkulka prichádza k nám. Fotila turistov. Nádherné, nádherné. Proste takúto záhradu, jak nebudem niekedy mať. Počuješ to strelanie? A niekoho zastrelili. Tam kostelík, jazierko, krásne. Kde je tá Angelika? Angelika sa schovala a Tejrak za ňou kúlha pomaly. Je som tam nejaká polovačka. Ukážem vám jazierko, aby ste mali zážitok, vážení priatelia. Nie mi to bože, to je to také... Mali by si púšťať nejakú hudbu, nejaké také starodávne hudby, vieš, také pálové, kde z toho ľudia žijú trocha. Aha. Dea, pozor, nespadni. To je vysoko. Čo píšu? Chce okúpať? Jeden bazén, druhý. Musím asi sprchy tuto dole. Plavčíci. Teraz neviem, či ísť tam alebo tam. To sú nejaké schody, ktoré sú dosť dlhé. Nie som si istá, či ich chcem šlapať. Neviem, kam vedú. Najprv tam ať oči sem. Tam či sem? Tam či sem? Up to you. Up to you. Aha, tichučko buď, prosím ťa. Nerozčuluj ma. No, krásne si, presne. Hodí sa to tebe. Celá ty. To je, keby si vizitku robila. Keď ma urážaš. Áno. Nemáš prostučké rečičky, tak sa nečuduj. Trhalali. Pozor, karkulka je v záhrade. Tak máš červený kabát, no tak či ťa mám volať? Rúžová ona? Mama, ja teba zachytiť do kamery, alebo tam budem iba ja? No, mohla by si, to by bolo krásne. Jasné. Ideme. Ulala! Ktože je tu? Ktože? No tak teraz som ja v záhrade pre istotu. Veľký ujo. Krásne stromčeky sú tu, pozrite sa, nádherné. Adrik, aj slniečko svietí? Slnečko svieti, no. Áno, lebo keď nemáš okuliariky, žmúriš. No. Čač. Pice sú tu. Nádhera. Ideš doprava? Úžasné. Poď doprava, poď. Doprava? Či doľava? Počkej, to je doľava toto. Bože môj. Idem doľava. Kedy sa naučíš, ktorá je ľavá a pravá? To neviem, no. Ktorou rukou píšeš?
Ľavou. Á, ľavou. No, s Bohom. Tento chlapec je pekne mimo, ale to bude únava. Ale pohoďke. Verím tomu, že to je len únava. Je to únava. Ináč dneska je celkom teplo, slnečko svieti krásne, 20 stupňov. No, oproti tomu, čo sme mohli vidieť včera. Budú vám nastavilo pre imič, takže vlastne v podstate. Aj, imič. Ale pozrite sa na nedostatky, aká diera v plote. A nedostatky. Vidíte to? Priblížime nedostatky. Idem hore schodami. Ačko, vidíš, aký ty máš postreh? Nepribližíš nič. Idem hore schodami, pozor mlaka. Čo si, Ačko? Kde si? Čo mi ty schovávaš? Tebe, takýmito schodíkmi sme momentálne prešli. Ups. Teraz tu máme mláku, ktorú musíme obísť. Si nejako ďaleko, hej. Čo si tam našiel? Vravoval, že tam nič nebude. Pozrieme sa, čo tu je. Musíme ísť ďalej. No, samozrejme jabka, zase fotia. Jablčníky. Ja si berem včera a odfotíš mi ho so zamkom. Však už si videla, čo robili, oni fotili? Nie. To je takú postavičku do ruky, tak to fotil s tým zamkom. Čo tu kokotinu ako Kalimero. Nehreš. Točíš video stále? Aj, no super. Je to cool všetko. Krásne. Ale myslíš, že toľko vid nemusel asi už točiť, lebo v podstate... No veď, ale ja sa snažím dôjsť tam do toho cieľa, že ešte natočím tam ten koniec, vieš. No ten koniec nenatočíš. Možno tam bude niečo pôžitkuhodné. Neviem, či budeme ešte nejakú fotku môcť spraviť. Neviem, ľudia sa tam prechádzajú, točia dokola, tam nejaké traktory behajú. Je tam vláčik dokonca. Neviem, či to nie je Eurostar. Na rýchlovlak. Bože. Už to mohla, ale... Už som nachodená. Mohla by som zrušiť, lebo... Tak spiaca dáma. To bude asi Angelika. Neviem. Nepodobá sa. Nie je tu nič zaujímavé. Hej? A ako to... Poď sem? Iba dám off, hej?